Nazdar majstri, dneska by som vám chcel ukázať takýto jednoduchý ministolík pre frezu Parkside Performance. Šikovný stroj to je, nepotrebuje kábel, ktorý sa nám plánce pod stolom. Dosť je výkonná, chcel som niečo takéhoto, keď sú malé kúsky nejaké, že kde potrebujeme nejak tie hrany si opracovať tou freskou, tak to už je potreba nejaký stolík. Chcel som niečo takéhoto miniatúrneho. Je to vlastne upnuté len o kraj stola. Stolárskymi svorkami. Nič zložitého. Toto som pôvodne som to chcel spraviť z mäkkého dreva, ale našiel som nejaké kusky, jednu doštičku z dubu a také hrubšie, neviem či 3,2 cm, oblované dosky, takéto úzke. To som spravil vlastne také dve ramena, ktoré trošku by mali zväčšovať tú opernú plochu a doska, aby sa neprehýňala. Použil som, neviem ako sa volá tento materiál, on je oboj strane laminovaný hrubým laminátom a to jadro alebo ten základ dosky je plást. Veľmi dobre sa to opracováva, či reže alebo frezuje. Keď sa to reže, tak to ťahá normálne pekne také dlhokánske slíže. Nepáli to. Hlavne kvôli tomu, že je to laminované, tak kvôli tomu som sa to rozhodol použiť. Dá sa to spraviť z hocičoho. Nepoužíval by som asi drevotriesku. Chcel som sa vyhnúť tým univerzálnym vkladacím platničkám na horné frezy. Tam je potom problém, aby to bolo presne osadené a aby to bolo presne v rovine, aby to pekne licovalo. Takto to mám chytené priamo o tú platňu. Použil som túto hliníkovú základňu alebo platformu. Nechcel som použiť túto plastovú, lebo je to čisto plast a vlastne túto len vrúty do dreva alebo do plastu držia. Tak vzhľadom k tomu, že tá fréza má nejakú váhu, úplne jednoduché vkladanie a nechcel som to nič zložitého. Úplne niečo jednoduché, na čo nebudem potrebovať veľa materiálu. Spolu tej základne je z oceľového plechu 2,8 mm, takže sa mi to zdalo hodnejšie ako tento čistý plast. Dĺžka 38 cm a slabých 28 cm. Je to široké. Táto doska, tá má 7 cm. Dĺžku má 38 cm. Dĺžku, ako je samotná platňa. Tu som nehal prečnievať vlastne tú dosku 5 cm po stranách. Tieto ramená, tie sú dlhé 15 cm. Práca so stolíkom, úplne super. Tu mám dva otvory, tam sa mi trošku odlúpila tá laminátová vrstva. Tam mám navrtané otvory a narezané závity M8, kde do budúcnosti možno, že spravím nejaký paralelný doraz alebo niečo podobné, paralelné pravítko. Ten materiál má
niečo cez 10 mm, 10,2 mm. Použil som náročky toto, lebo je tam melaminová vrstva. Neviem, ako sa volá ten plast. Kto viete, tak mi napíšte. Ono to mierne smrdí ako hovno, keď sa to reže. A len tak mierne, neviem, čo to je, ako sa to volá, originál, ale je to super materiál. Krásne sa to dá frezov opracovávať a takisto aj napríklad zrážať hrany na tom, to išlo úplne super. Je to vidieť, že narobilo to takú jemnú drť. Do budúcnosti tam možno, že niečo na vysávač alebo podobne. Túto platňu dá sa to na to použiť napríklad aj, kto nemá takýto materiál, napríklad MDF-ka, ktorá je laminovaná oboj strane. To je takisto šikovný materiál. Zbytočne hrubý materiál nepoužívať, lebo tým si vlastne uberáme maximálne vysunutie tej fresky. Takže cieľom bolo vyrobiť si niečo, nejaký jednoduchý stolík, ktorý sa ľahko dá upnúť o hocičo, či už doma, alebo niekde na stavbe, alebo podobne. To je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem. Dovidenia.